Dobre. Takže vážené pani poslankyne, pani poslanci, dovolte mi, aby som vás privítala na 26. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Krompachoch. Tak ako sme avizovali pred dvomi týždňami, zvolávame rokovanie Mestského zastupiteľstva, najmä z dôvodu bodov, ktoré neznesú odklad, takže som rada, že ste sa pripojili a ste na rokovaní Mestského zastupiteľstva. V prvom rade vás chcem upozorniť, tak ako to zákon ukladá, dnešné rokovanie Mestského zastupiteľstva je online, čiže je vysielané priamo na našej webovej, prostredníctvom našej webovej stránky. Takže ešte raz vítam vás na rokovaní, vás, pani poslankyne, páni poslanci, zároveň vítam hosti. Zvlášť vítam pána doktora Krauza. Dobrý deň. Dobrý deň, pána riaditeľa nemocnice a pána inžiniera Perháča, pána riaditeľa spoločnosti Ecover. Dobrý deň. Zástupcov médií tu nemáme. Vítam zároveň pani hlavnú kontrolórku a vítam vedúcich jednotlivých oddelení. Program dnešného rokovania ste dostali v pozvánke. Chcem sa vás opýtať, máte to súhlasy, aby rokovanie Mestského zastupiteľstva sa riadilo podľa programu, ktorý bol predložený. Kto je za? Nevidím, Betka, áno? Všetci? Nie, ja sa zdržiavam. Čiže dvaja sa zdržali a sme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Traja? Kto sa zdržal ešte? Kto? Ja poprosím ešte raz pani poslankyňa Derdáková, pani poslankyňa Petrašová. A pán poslanec Hojstrič sa zdržali, áno? Áno. Ďakujem. Zároveň chcem sa vás opýtať, máte nejaké pozmeňujúce návrhy k rokovaniu dnešnému zastupiteľstvu? Nech sa páči, pani poslankyňa Derdáková. Ďakujem za slovo, pani primátorka. Na poslednom zasadnutí zastupiteľstva sme sa dohodli, tak si to dobre pamätám, pozrela som si dnes záznam, že mimoriadne sa stretneme k bodu, ktorý sa týka multifunkčného ihriska. Ja osobne nevidím dôvod riešiť v tejto chvíli nemocnicu a kontajnery, keď prešli v podstate respektíve 3 týždne a naozaj nebol čas a priestor, aby sme si túto situáciu podrobnejšie rozebrali. Takže ja navrhujem vypustiť všetky ostatné body z rokovania, to znamená majetkové prevody, s výnimkou teda spolúčasti, čo sa týka multifunkčného ihriska a takisto, momentiček, len si otvorím pozvánku. To znamená, aby som bola presná, vypustiť z programu rokovania v rámci majetkových návrhov body okrem toho multifunkčného ihriska a takisto nevidím dôvod, aby sme riešili aj rozpočtové opatrenie. 24. februára sme schvaľovali rozpočet a prepáčte, je tam rozpočtovaných 15 000. Chcete mi povedať, že za 2 týždne sme už 15 000 eur minuli na ihriska? Ďakujem pekne. Takže dávam poslanecký návrh rokovať dnes iba o tom, čo sme si dohodli na poslednom zastupiteľstve, to jest o štadióne. Ďakujem. Ďakujem. Ďalší poslanecký návrh. Vysvetlím k rozpočtovým opatreniam, od kedy sme... Treba sa pozrieť, pani poslankyňa, je tam aj príjem. Tieto finančné prostriedky nám boli pripísané už po schválení rozpočtu alebo v čase schvaľovania rozpočtu, čiže navrhujeme aj rozpočtové opatrenie. Navrhujeme rozpočtové opatrenie v podstate, aby sme mohli doplniť detské ihriska, čiže preto je tam navrhované rozpočtové opatrenie, aby sme mohli
tejto veci konať. Jedná sa o detské ihriska v meste a plus na športovom areáli, čiže to je kvôli tomu rozpočtové opatrenie a zároveň k zámer predaja budovy je to na základe žiadosti pána riaditeľa, takže nie sú nové žiadne iné skutočnosti, ktoré by sme doplňali, takže opätovne to predkladáme. Ale je to len môj komentár. Dávam hlasovať, kto je za, aby sa... Ešte môžem? A kde je ten príjem 5000 v rozpočtovom opatrení? Nevidím ho. Zle to čítam, pripúšťam. 15, nie? Nie. Je rozpočtové opatrenie. V rozpočte máme 15 000 na ihriska. A rozpočtové opatrenie je, z lomky berieme 5000 a dávame to na ihriska. Ja sa pýtam, už sme minuli 15 000 na ihriska, si vravela pani primátorka, že máme aj príjem. Ale ja ho nevidím v tom rozpočtovom opatrení, že máme príjem 5000. Ja ten príjem, pardon, ospravedlňujem sa, lebo sme rozprávali o dvoch rozpočtových opatreniach, to druhé sme ešte nedávali, to čo sa týka príjmu, to, ktoré nám došlo zo stoisk, to sú na stoiska sme dostali. Prosím? Refundácia stoiska, že? Ale tých 5000 je presun kvôli tomu, lebo je potrebné nám upraviť plochu v parku. Keď ste si všimli, je tam strašne veľa detí, sa hraje. Tá guma je zničená a oprava tohoto priestranstva bude stať asi nejakých 14 000. Vlastne, že by sa opravili aj tie gumové... Pardon. Aby sa opravili gumové podložky alebo tá gumová plocha a dali sme preto návrh tých 5000 pre cudzinej položky kvôli tomu, pretože bude potrebné kúpiť piesok, možno nastúpiť nejaké revízie alebo ja neviem čo, aby sme tých 5000 mali k rezerve na detské ihriska. Myslím si, že to nie je nejaký zlý zámer. Mne len ide o to, že ich berieme z lomky, keď vieme, že nás čaká ďalšia vlna v jeseni a my už v tejto chvíli si akýmsi spôsobom finančné prostriedky, ktoré sú na riešenie covidu, ideme riešiť ihriska. A vravím, prešli 3 týždne. Na lomke do konca, pardon? Ideme? Všetko. Momka nám pôjde len do konca marca, tým pádom zmluva je urobená do konca marca a vzniká tam príjem, čiže z tohoto príjmu, ktorý je, náklady už by nemali byť, v podstate my sme už objednali, overali, vlastne náklady na zabezpečenie momky už máme zabezpečené, čiže len príjem, je tam urobená zmluva, takže z tohoto prebytku, ktorý tam vzniká, lebo je zmluva uzatvorená už. Čiže ten príjem bude, ten je garantovaný a plus máme ďalšie príjmy z druhého testovania, ktoré robíme v rámci okresného úradu. Takže nie sme na tom tak zle, aby sme nemohli z toho, čo sme vlastne zarobili mimo, mesto zarobilo mimo rozpočtu, aby sme to nepresunuli na detské ihriska. Prepáč, pani primátorka, ale skôr na ochranu zdravia obyvateľov a nie na detské ihriska. Toto ani, prosím, pani poslanci, vážení kolegovia, toto keď ľudia sledujú, tak musia zaplakať nad nami. Ďakujem. No neviem, či je to na ochranu zdravia. Mesto má ešte stále finančné prostriedky, aby sme mali zabezpečené na dezinfekciu, pretože s mestskými momkami, tak ako sme išli my, v našom okrese išla len Spiska a mesto, my sme zariskovali a vyšlo nám to. Takže neviem na ochranu zdravia. Myslím si, že aj deti sa potrebujú hrať. Nedávame to na žiadne iné veci, ale dávame to chceme to dať, nie že dávame, chceme, máme zámer dať to preto pre malé deti, aby sa malé deti, naša mládež mala kde hrať. Takže to je, neviem, je to na vás. Chválite dobre, neschválite taktiež dobre. Dobre, dávam hlasovať o poslaneckom návrhu pani poslankyne Derdákovej. Kto je za, aby sme z programu vypustili dva body programu? Z majetkového návrhu vypustili rozpočtové opatrenie a vlastne rozpočtové opatrenie, zámer predaja budovy vrátnice, vypustiť investičný zámer vybudovania stoisk a vlastne všetko. Dobre, takže kto je za? 1, 2, 3, 4, 5, pardon, diktuje mená, čiže kto je za pani poslankyňa Derdáková, Perháčová, pán poslanec Bocan,
pán poslanec Vojstrič, pán poslanec Kontko, pán poslanec Stana. Všetko? Koľko? 6. Čiže to znamená, že... 3 petiny všetkých. Prosím? 3 petiny všetkých, neprešiel návrh. No neprešiel, veď som nedokončila. Veď som nedokončila, pani poslankyňa. Nedokončila som. Ja som myslela, že už si skončila. Nie, som nedokončila. Veď tým pádom znamená, že Majko, či vlastne program bol pozmenený, ostáva na rokovanie len schválenie, preloženie žiadosti o poskytnutie podpory na prestavbu rozostávaného zimného štadióna na multifunkčné športové zariadenie. Takže sa páči. Takže ďakujem, pán riaditeľ. Ďakujeme. Ďakujem. Ďakujem, takže pristúpime k samotnému programu. Schválenie určenie zapisovateľa a overovateľov v zápisnice. Za zapisovateľku počujem pani Čechovú a overovateľov v zápisnice. Pán poslanec Dubiňák a pán poslanec Zahoranec. Kto je za? Ďakujem. Za do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Vojstriča, pána poslanca Ondka a pána poslanca Botana. Kto je za? Vypadlo všetko. Imo, všetko mi vypadlo. Pardon. Momentík, nevidím. Môžete sa vyjadriť, kto je za, lebo obraz mi vypadol. Za, Berda. Pani Perhačová. Za. Za. Pán poslanec Botan. Áno. Pán poslanec Dubiňák. Áno. Pán Vojstrič. Za. Za. Pán poslanec Diebruch. Áno. Za. Hoštíš, áno. Jendruf? Igor? Áno. Áno. Zahoranec? Nemám obraz. Vypadlo nám. Janko Zahoranec, áno? Áno? Ľuboš? Ondko? Áno. Áno. Pán Ďorko? Áno. Matúš, Stana. Haló, Matúš. Dinková za. Dinková za, ďakujem. Nevidím, nemám obraz, vypadlo mi, nemám všetkých poslancov. Dobre, takže pristúpime k bodu. Prestavba rozostávaného zimného štadiónu. Projekt je spracovaný na základe rozpočtu. Rozpočet počíta s 250 000 eur, takže vlastne všetky materiály ste dostali v predchádzajúcom zastupiteľstve. Projekt číslo u nás, takže nech sa páči, ak sú otázky, odpovie pán inžinier Ondaš. Otváram rozpravu. Nech sa páči. Áno. Hlási sa do rozpravy pán poslanec Vojstrič. Ukončujem možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Nech sa páči, pán poslanec Vojstrič. Ďakujem pekne. Ja by som mal viacero otázok. Prvá taká filozofická, či to potrebujeme, alebo či to nepotrebujeme, nielen kvôli tým, že môžeme získať nenávratný finančný prostriedok, ale kvôli tomu vieme, že máme 4 telocvične v meste Krompachy, keď ma pamäť neklame. Čiže prvé, či to potrebujeme. 3. Druhá vec, ako si vieme približne predstaviť celkové finančné prostriedky potrebné na rekonštrukciu tohto športového stánku.
prečo to hovorím, možno ste viacerí poslanci zaregistrovali, aj mesto Košice sa teraz sada s Ľudskou dostali 2 milióny eur na výstavbu zimného štadióna nového tréningovej haly v Košiciach. Pohodzujú si to ako horúci zemiak, lebo problém je potom štátny správ v krajských mestách po 2 milióny eur. Zbytok prispieje samospráva alebo samosprávny kraj, len problém je s prevádzkou. V Košiciach mesto si zobralo ďalších 33% od US Steelu, kde má problém s financovaním tohto športového stánku. Tak mňa zaujíma aj do budúcna. Samozrejme, ako privrženie športu som jednoznačný za, len aby sme si už dneska na začiatku vedeli zodpovedať aj zodpovedne do budúcna tie otázky, čo nás bude stať prevádzka, ale hlavne, či to potrebujeme my v meste Krompoch. Takže by som poprosil odpovedať na tie tri otázky. Ďakujem. Prvá otázka, rozpočtové náklady na rekonštrukciu celkovú vlastne zateplenie tohto objektu a dole telocvičňa, ktorá tam vznikne, sú 250 tisíc. To je poprvé, to je odpoveď na druhú otázku. Ostatné náklady, ak by sme chceli, ja ešte neviem, čo tam všetko bolo, celkové náklady vtedy, keď sme išli do prvej etapy, boli asi... Moment. Mám zachopiť aspoň jeden. Vtedy boli 38 miliónov, ja si presne nepamätám. Jedna časť, prvú etapu riešila sa ešte v roku 2005 alebo 2004, ešte nebohý pán inžinier Podrácky, druhá etapa v roku 2010. Potom sme získali dotáciu na tribúnu a teraz v podstate by sme chceli v prvom rade zachrániť objekt, pretože to, čo sa postavilo, ak sa nebude ďalej udržiavať, nebude sa nejakým spôsobom zveľaďovať, nie že zveľaďovať, udržiavať, pretože tento objekt nie je udržiavaný, tak nám spadne. Neviem, dostali ste fotografie, máte možnosť zvonku vidieť, ako to vyzerá. Znútra ste, máte možnosť vidieť, ako to vyzerá. Hlavný vstup, ktorý je cez z boku, je v katastrofálnom stave. Takže tu nejde o otázku, či treba, či netreba. Je to postavené a treba to využívať. Ak nevyužijeme dotáciu teraz, ktorú môžeme, nemusíme ju získať, tak už potom neviem, že či mesto niekedy bude mať peniaze na to, aby túto stavbu zrekonštruovalo, opravilo. No a potom, čo, zburáme ju, alebo ja neviem čo, lebo ona je v tak skatálom stave, že tento objekt treba nejakým spôsobom aspoň šťastie opraviť, alebo opraviť, aby bol užívania schopný, pretože suterén vôbec nie je využívaný a fasáda je v zúfalom stave, veď keď chodíte sa tam testovať, tak máte možnosť vidieť, ako tento objekt vyzerá. No a porovnávať Krompachy s Košicami, myslím si, že to je neporovnateľné, že to sa nedá porovnať. Ak budú výzvy na zimné štadióny, ak budú, mali byť, veď vieme, že sme to schvaľovali, tak určite sa mesto tu toho zapojí. Zatiaľ takéto výzvy nie sú. Takže ak štát nám ponúka možnosť 50% zafinancovať na zateplenie objektu, aby neboli tam vysoké energetické náklady, aby sme ten objekt zachránili, nevidím dôvod, prečo by mesto takúto šancu nevyužilo. Ale nech sa páči, je to na vašom rozhodnutí. Fakticky pán poslanec Ojstriž a pán poslanec Tana. Ďakujem pekne. Ja som myslel na skôr tú filozofickú otázku, či Ivety, vieme, kto tam bude chodiť športovať, lebo máme 4 prázdne telocvične. Ja som za, len či budeme mať využité. Toho sa bojím do budúcna, aby nás tá prevádzka a náklady, áno, zrekonštruujeme schátralú budovu. I keď si pamätám ten projekt, keď sa pôvodne rekonštruoval, oni nám garantovali, že tá strecha vydrží 20 alebo 25 rokov, pamätáš si? Necelkom si pamätám, čiže ja nie som proti, len chcem vedieť, že či sme si robili nejaký audit, kto tam bude chodiť, aby sme zase nezrekonštruovali pre nič za nič. Len o tom išlo. V prvom rade potrebujeme zachrániť budovu. Preto bol ten zámer, aby sme tento objekt zachránili. Nech sa nám nerozsype. Postupne, aby sme dostali finančné prostriedky, ktoré sme vtedy žiadali od štátu, ktoré sme nedostali. Veľmi dobre si pamätáte, že sme dostali 10 či 15 miliónov korún a už teraz 10 miliónov korún a žiadali sme 30.
Dostali sme 10, za tých 10 miliónov sme upravili plochu, kde bolo jedno veľké smetisko, keď si pamätáte. A urobila sa tá časť, kde môžu deti a ľudia športovať, urobili sa šatne, aj tie nie sú dokončené. To nie je pravda. Počkajte, minútku, lebo už... Moment. Ja sa ospravedlňujem, len neviem, či neslúžim hovor. Mám rastu, či ťa niečo súdne? Dobre, prepáčte. Takže postupne sa snažíme, aby sa nejakým spôsobom to veľdielo, ktoré sa začalo za socializmu v akcii Z, veľmi dobre si pamätáte, tí starší, ktorí, že tam bol tam amfiteáter, začalo sa so zimným štadiónom, potom časť finančných prostriedkov, asi v 2005, ja už neviem, ja nepamätám si, koľko to bolo, niekedy sme mali asi tiež okolo 20 miliónov, alebo ja neviem, koľko vtedy získalo mesto. Pani poslankyňa Derdáková bude lepšie vedieť. Stavba sa nedokončila, pretože nebolo dostatok finančných prostriedkov. Zase sme to rozostávali, nie je to dokončené. Keby sme chceli to celé dokončiť, tak určite by to stalo oveľa viac, ale poďme aspoň, ak sa dá, využijeme túto šancu, ale nikde nie je napísané, že tieto finančné prostriedky budeme mať schválené. Je to možnosť získať maximálne 50%. Táto výzva ešte nebola, čo ja som tu prvýkrát, je takáto výzva a neviem, či ešte niekedy bude, lebo v programe obnovy vôbec som nevidela, že by boli športoviska. Takže je to na vašom zvážení. Všetko z mojej strany. Pán Matúš Stana, nech sa páči. Faktické. Pán poslanec Stana. Pán poslanec Stana. Počujeme sa? Áno, počujeme. Chcem súhlasiť. S pani primátorkou, treba nechať získať takú tú a poviem, tak po dokru. Nepočuť. Počujeme sa? Ty mám... Nepočujeme. Nepočujeme? No, nie. No. Poďme. Už má tu teraz poriadne. Ja len chcem povedať, že súhlasím s pani primátorkou, že treba využiť šancu získať. A predmetné ihrisko je dosť využívané v lete. Myslím, že sú nejaké zaujímavé útvary, alebo aj školy využívajú. A či už na mestské akcie a tak ďalej. Takže jednoznačne by sme budovu rekonštruovali a taktiež aj ihrisko. Verím, že v budúcnosti zloženieme nejaké ďalšie financie na dokončenie tohto ihriska. Ďakujem. Ďakujem. Ak už nie sú žiadne faktické pripomienky, ani poznámky, ani do veci, chcem dať hlasovať, kto je za, aby sme... Pardon, poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prečítal návrh na uznesenie. Pozdravujem, kde si prečítam návrh na uznesenie? No v materiáloch. V materiáloch, čiže si ho znam. Ak mi vie pomôcť niekto člen komisie, lebo... Môžem povedať, keď chcete. Môžem. Tak dobrý bok.
Môže pán poslanec? Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry na základe výzvy z Fondu na podporu športu na projekt Krompachy prestavba rozostaveného zimného štadióna na multifunkčné športové zariadenie. Počuli ste ma, či nie? Ďakujem. Áno, áno, dobre už. Nepočuť pani primátorku. Pani primátorka by mala dať hlasovať. Áno, kto je za? No, budeme robiť čítať. Pani poslankyňa Perhačová, pán poslanec Bocan, pani poslankyňa Drgáková je za? Zdržiava. Nie, zdržala. Dobre, pán zdržiava pani poslankyňa Drgáková, pán Dubiňák, Jendru Hojstrič, Zahoranec, Ondko, Stana, Dimková, áno? Áno. Dobre, áno. Takže zdržal sa niekto hlasovania? Ja. Jeden, je niekto proti? Takže ďakujem. Dobre, a ja som, neviem, ideme ešte pozrieť k sebe. No. Neviem, čo sa stalo, sa ospravedlňujem. Ruším to. Zabudla som na bod interpelácie, takže ešte prehodila som body, pretože sme sa trošičku s programom. Takže interpelácie poslancov, má niekto nejaké interpelácie? Pani poslankyňa Drdáková, pán poslanec Hojstrič, nech sa páči. Môžem? Áno. Ja by som sa chcela opýtať, bola by som sa to pýtala pri nemocnici, do 30 dní od uzatvorenia kúpnej zmluvy mala byť zaplatená kúpna cena, to znamená ešte minulého roku. Chcem sa opýtať, dnes je 15. marca, či už je zaplatená kúpna cena za predaný areál. Ďakujem. Nemám informácie, odpovieme písomne. Čiže v tom prípade tam ďalšie ustanovenie, ktoré hovorí, že je potrebné. Už dávno mal byť vyzvaný kupujúci a už bol možno dôvod aj na odstúpenie od zmluvy. Ďakujem. Ďakujem, písomne budeme informovať. Ďakujem. Pán poslanec Hojstrič. Či kto mal ešte? Ja. Áno, nech sa páči. Ja prv len zareagujem na pani poslankyňu Drdákovej, na teba pani Iveta. Ja si myslím, že nevedieť, či máme v rozpočte 360 tisíc, pani poslanci, to nie je 360 eur alebo 3600. To je na staré peniaze 12 miliónov korun. No ja si neviem predstaviť, že by sme sa opýtali starostu v nejakom inom meste, či má v rozpočte 360 alebo nemá. No mi to pripadá. No v rozpočte, veľmi dobre vieš, my máme v rozpočte ja viem, ale či už prišli. A ja to mám každý deň, prepáč, ale každý deň nesledujem, či nám prichádzajú peniaze. Súhlasím, keby bolo 5. januára, súhlasím, ale máme polovičku. Ale dobre, to s tým nesúvisí, ja som chcel niečo iné, absolútne. Ale veď peniaze mohli prísť aj dnes, ja viem, súhlasím, či prišli. Ale do včera neprišli, ale do konca februára. Minulý týždeň neboli ešte, ale či dnes prišli, neviem. Dobre, tak to mi stačí, tak potom. Preto som povedala, že odpoviem, v rozpočte sú zabudované tieto finančné prostriedky, tam sú, ale či boli pripísané na účet, či neboli, neviem, momentálne neviem. Postavím písomnú odpoveď, som spokojná, v poriadku. Písomnú odpoviem. Ja som chcel niečo iné, ja si myslím, že postupom času, keď bude tá pandemická situácia na Slovensku, možno aj v našom regióne trošku lepšia, aj po konzultácii s inými samosprávami preferujú nie online, ale takéto zastupiteľstvo, či by sme nemohli mať v nejakom priestore, vymýšľam si, už som pozeral, mali aj na športových ihriskách v niektorých samosprávach, alebo v klube, niekde, by sme tú dištanciu medzi sebou zachovali, či by sme neuvažovali niekedy v
v apríli, máji už rokovať nie online, je to len môj návrh, nemusíte sa s ním stotožniť. Áno, súhlasím. Ale všetci hovoria, že lepšie je rokovať, bude teplo, môžeme si v máji, to je jedno, multifunkčne, absolútne to je jedno, v telocvični niekde rokovať, kde budeme od seba 5-10 metrov, to je jedno, takže môj taký návrh do budúcna. Ďakujem pekne. Ďakujem, ja len chcem povedať, že keď sme chceli v decembri, že budeme v Dome kultúry, tak bolo, alebo vtedy bolo zamietnuté, že budeme online, tak sme držíme tú líniu, ktorá bola vtedy navrhnutá. Takže my sme vtedy navrhli a bolo povedané, že online. Takže držíme, ja sa tomu nevyhýbam, určite je lepšie rokovať bez takýchto aj technických problémov, pretože nie je to... Nech sa páči. Súhlasím, ja len sa uvedom, že to je lepšia situácia, tak som to myslel, a keby bol všeobecný konsenzus medzi poslancami. Čiže poprosil by som na budúce zastupiteľstvo, ktoré je plánované, či by sme týždeň, dva predtým nemohli byť oslovení všetci poslanci, či súhlasia s tým. Ak bude majoritná väčšina za, ja sa prispôsobím väčšine. Ďakujem. A ja sa prispôsobím. Ďakujem. Ďalšie otázky? Ak nie, dovolte mi. Ešte otváram diskusiu, pardon. Nemáme diskusiu? Nemám tu program pri sebe. Nemáme. Pardon. Dobre. Tak, ak, nech sa páči, pán poslanec Jendruch ešte. Ďakujem pekne. Ja len, vážené poslankyne a vážení poslanci, chcem sa spýtať, či každý dostal tlačivo na majetkové priznanie. A prosím odovzdať do 31.3. Ďakujem. 34. Je zmena ústavného Ďakujeme. Zákona do 34. Berem na vedomie. Ďakujem. Takže vážené pani poslankyne, pani poslanci, ďakujem vám za účasť na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Prajem vám pekný deň a stretneme sa, ak Boh dá, stretneme v apríli. Prajem vám veľa zdravia, všetko dobré. Dovidenia. Ďakujem.